Pán Marcel, vaše prvé dojmy? Vršiť, prčiť, pičiť, kokotiť. Tebe musí jebať. Máme to otvorené. Marta, tešíš sa? Jasné. Tak. Vitajte v srdci slovinských Alp, na legendárnej ceste z Kraňskej gory, ktorá nás dovedie až na samotný vrchol priesmiku Vršič. Práve tu, vo výške 810 metrov nad morom, sa začína naša dnešná cyklistická výzva. Cieľ je jasný, zdolať najvyššie položený cestný priesmik v krajine. Čaká nás stúpanie, ktoré preverí nielen naše nohy, ale ponúkne aj pohľady, na ktoré sa nezabúda. Prvé kilometre sú príjemnou rozcvičkou. Cesta sa vinie malebným údolím rieky Pišnica. Asfalt je kvalitný a sklon je zatiaľ mierny, ideálny na to, aby sme chytili správny rytmus. Vzduch je svieži a vôňa ihličnatých lesov nás sprevádza na každom metre. Vršič je známy svojimi serpentínami. Celkovo ich je na oboch stranách priesmiku presne 50. My si dnes ukrojíme tú severnú časť, kde nás čaká prvých 24 očíslovaných zákrut. Pôvodná cesta cez Vršič bola vybudovaná počas Prvej svetovej vojny. V roku 1915 ju začala stavať rakúsko-uhorská armáda z vojensko-strategických dôvodov, aby zabezpečila zásobovanie na Sočskom fronte. Na jej výstavbu nasadili viac ako 10 000 ruských vojnových zajatcov. Tí v neľudských podmienkach, len s krumpáčmi a lopatami, vytesali túto cestu do strmých skalných stien. Práve tie dláždené kocky v zákrutách, ktoré dnes tak preverujú našu techniku, sú priamym dedičstvom ich tvrdej práce. Okolo zákruty číslo 8 sa les na chvíľu rozostúpi a odhalí tiché, pietné miesto. Ruská kaplnka. Táto nádherná drevená stavba, postavená v tradičnom ruskom štýle, tu stojí ako pamätník stovkám ruských zajatcov, ktorí zahynuli v marci roku 1916 pod obrovskou lavínou pri výstavbe cesty. Je to miesto na krátke zastavenie, vzdanie úcty a hlboký nádych pred tým, než sa sklon cesty opäť pritvrdí. Od kaplnky nás čaká ešte dlhá cesta nahor. Podmienky na Vršiči sa menia s každým ročným obdobím. Na jar, najmä v apríli a máji, je tu bicyklovanie magické. Doliny už kvitnú, no hore sa ešte môžu týčiť snehové mantinely a teplota v noci klesá k nule. V lete je Vršič útočiskom pred horúčavami v doline, no musíte sa pripraviť na hustú premávku aut a motorkárov. Jeseň prináša najstabilnejšie počasie a neskutočnú hru farieb, kedy sa smreky a modřiny sfarbujú do zlata. V zime je priesmik pre sneh a lavínové nebezpečenstvo pre dopravu často uzavretý a stáva sa rajom pre skialpinistov a odvážnych cyklistov na snežných bicykloch. Tebe musí jebať. Počkej, Marcel. Pán Marcel, vaše prvé dojmy? Vršiť, prčiť, pičiť, kokotiť. Tebe musí jebať. Paráda, paráda. Ivo, Hergot! Kurva! Kupiče! Vaše prvé dojmy, Ujo Toxi? Vršiť, pičiť, kokotiť. Nepýta sa pičovi. Dosiahli sme vrchol. Priesmik Vršič nás víta vo výške 1611 metrov nad morom. Námaha z predchádzajúcich zákrut sa v sekunde mení na čistú eufóriu. Sme obklopení kamennými obrami, ako sú štíty Prisank a Mojstrovka. Ak sa pozriete pozorne na severnú stenu Prisanku, môžete zahliadnúť legendárnu ajdovskú deklicu. Tvár dievčaťa vytesanú do skaly samotnou prírodou.
Je to moment na krátky výdych a kontrolu brzd, pretože pred nami je klesanie, ktoré nám vženie vietor do tváre a adrenalín do žíl. Opúšťame vrchol a vydávame sa smerom na juh do údolia Trenta. Čaká nás zvyšných 26 serpentín, ktoré nás dovedú až k smaragdovej rieke Soča. Na rozdiel od severnej strany, zjazd smerom na Bovec je otvorenejší a slnečnejší, no to technickejší. Cesta sa tu prudko zvažuje a každá zákruta odkrýva nové panorámy Julských Alp. Rýchlosť narastá a dláždené kocky v zákrutách opäť pripomínajú históriu tejto trasy, no teraz si vyžadujú našu maximálnu koncentráciu a presnú stopu. Počas klesania prechádzame okolo prameňa rieky Soča, jednej z najkrajších riečnych tepien v Európe. Jej neskutočná tyrkysová farba nás bude sprevádzať celým údolím. S každým výškovým metrom, ktorý stratíme, cítime, ako sa mení teplota a vzduch oťažieva vlhkosťou rieky. Prechádzame cez staré kamenné mosty a okolo typických horských usadlostí v Trente, ktoré si zachovali svoju pôvodnú architektúru. Je to krajina, kde sa čas na chvíľu zastavil, hoci my sa rútime vpred. Zjazd do údolia Trenta je pre cyklistu odmenou za každú kvapku potu vyronenú cestou nahor. Sklon sa postupne zmierňuje a cesta sa vyrovnáva pozdĺž toku rieky smerom k mestu Bovec. Bovec je mekou outdoorových športov a ideálnym miestom na zaslúžený odpočinok. Máme za sebou cestu, ktorá spojila históriu, drsnú horskú prírodu a čistú radosť z pohybu. Vršič nám opäť dokázal, že tie najťažšie stúpania vedú k tým najkrajším cieľom. Naše kolesá sa krútia ďalej údolím Soče, no spomienka na tých 50 zákrút v nás zostane už navždy. Naša cesta pokračuje v tieni mohutných štítov, priamo pri prameni rieky Soča. Táto smaragdová krásavica nás sprevádza hlbokým údolím Trenta, ktoré patrí k najmalebnejším kútom celého Slovenska. Sklon cesty sa tu príjemne vyrovnáva a my si môžeme naplno vychutnať jazdu v objatí divokej prírody. Cesta sa kľukatí popri brehu rieky a každú chvíľu prechádzame okolo pôvabných horských domčekov s typickými drevenými prvkami a kvetmi v oknách. Tieto usadlosti, rozosiate po údolí, pôsobia ako z rozprávky a dodávajú našej jazde pokojný, priam meditatívny ráz. Prechádzame cez staré kamenné mosty a vzduch je tu presítený vôňou čerstvej vody a lesa.
práve v týchto miestach sa údolie začína mierne otvárať a odhaľuje nám hlboké korytá a biele štrkové lavice, ktoré rieka Soča vytvarovala počas tisícročí. Je fascinujúce sledovať, ako sa sila horskej vody pohráva s obrovskými balvanmi v koryte, zatiaľ čo my plynule klžeme po hladkom asfalte. Každý náš záber do pedálov nás posúva hlbšie do tohto prírodného chrámu, kde moderný svet ustupuje tichú hôl. Míňame malé políčka a pasúce sa ovce, zatiaľ čo nás lemujú tradičné slovinské domy, ktoré tu stoja po celé generácie. Je to úsek, kde nohy oddychujú a oči nasávajú neskutočnú scenériu, ktorá sa mení s každým otočením pedálov. Jazda údolím Korytnice nám ponúka pohľady na majestátne steny okolitých hôr, ktoré sa nad nami týčia ako tichí strážcovia. Práve v tejto časti cesty sa bicykel mení na nástroj dokonalého splynutia s krajinou. Slnko sa začína opierať o skalné steny a vytvára dlhé tiene, ktoré sa tiahnu cez cestu pred nami. Cítime vďačnosť za každý prejdený kilometer v tomto drsnom, ale nádhernom regióne, kde sa história cestárstva spája s nespútanou divočinou Národného parku. Tento plynulý presun údolím nám dovoluje načerpať mentálnu silu na zvyšok trasy, kedy sa začne ozývať únava, no srdce nás stále ženie vpred. Tento veľký cyklistický okruh, ktorý spája Slovinsko s talianským Tarvisiom, meria celkovo približne 90 kilometrov. Nie je to však len o vzdialenosti, ale predovšetkým o prevýšení, ktoré presahuje 1800 výškových metrov. Je to poctivá alpská previerka, ktorá si vyžaduje nielen kondíciu, ale aj správne rozloženie síl. Priemerný cyklista počas tohto náročného dňa spáli od 2500 až po 4000 kalórií, v závislosti od intenzity a tempa, aké v kopcoch zvolí. Každá jedna kalória však stojí za to, pretože tento okruh patrí k najkrajším v Európe. Prechádzame cez 3 rôzne krajinné oblasti a cítime, ako sa architektúra aj atmosféra menia s každým prekročeným priesmykom. Je to cesta plná technických zjazdov, strmých stúpaní a dýchberúcich panorám, ktoré robia z tohto okruhu nezabudnutelný športový zážitok. Keď prichádzame k lokalite Korytnica, naše kolesá sa neodstáčajú smerom k blízkemu mestu Govec, ale volíme odbočku vpravo. Tu sa krajina opäť mierne mení a ves smerujeme k osade Gornilo. Tento krátky úsek je poslednou prípravou na záverečnú výzvu nášho okruhu. V Gorňom Logu, obklopený tichom a majestátnosťou hôr, si doprajeme našu poslednú veľkú pauzu. Je to moment na načerpanie síl, doplnenie energie a tiché rozjímanie nad všetkým, čo sme dnes prežili, od prvej zákruty na Vršiči až po smaragdové ticho pri rieke Soča. Slnko pomaly klesá za obzor a pred nami zostáva už len smer k hraniciam na Tarvisio. Hoci nás čaká ešte kus cesty a neskorý nočný návrat do Kraňskej Gory, pocit z dnešného výkonu nás ženie vpred. Do východiskového bodu sa vrátime až neskoršie v noci, kedy sa pod rúškom tmy náš veľký cyklistický okruh definitívne uzavrie. Unavený, ale naplnený neuveriteľnými zážitkami, položíme bicykle presne tam, kde sme ráno s veľkým očakávaním začínali.